3 veci, ktoré mi robia takú radosť, že mám chuť vyskočiť z vozíka. Bezbariérovosť. Nie je to asi žiadne prekvapenie, že práve toto mi vie zlepšiť deň. Je jedno, či ide o modernú alebo historickú budovu, som rád, keď je tam plošina. Hladké chodníky, na ktorých nehrozí prevrátenie sa, funkčné výťahy a voľné parkovacie miesta pre vozíčkarov sú veci, ktoré ma fakt vedia potešiť. Možnosť cestovať. Keď som bol malý, teda mladší, nečakal som, že ako vozíčkar bude mať možnosť sadnúť do lietadla a ísť do inej krajiny. Som rád, že dnes aj človek na vozíku môže cestovať kam chce, spoznávať nové miesta a zažiť slobodu pohybu. Viem tak porovnať, aká je bezbariérovosť v iných krajinách, v čom sa vieme zlepšiť a ako sa ľudia správajú k ľuďom s handicapom. Keď si vychutnám chuť lahodného proteínu od Powerlogy. Pravidelne cvičím. Nie preto, že musím, ale chcem a baví ma to. Cvičím aj preto, lebo keď som svaly pevnejšie, kosti sa menej lámu. Vďaka tomu som viac samostatný a doma dokážem urobiť viac vecí sám. Každé ráno začínam proteínovým nápojom od Powerlogy. Je bez soje, bez cukru, bez lepku a bez umelých prísad. Má lahodnú čokoládovú príchuť, je ľahko stráviteľný a pre mňa je to ideálny štartér. Teším sa, že sa môžem bezpečne hýbať aj vďaka Powerlogy. A keď sa tieto veci stanú, tak mám naozaj chuť vyskočiť z vozíka.